Čaute, krásne ráno, piatkové. Prajem vám nádherný deň, veselý, aj keď to slnečko ešte zatiaľ nevykúklo, ale ono svieti, len teda nesvieti priamo, možno aj niekde za oblakom, ale máme krásny bielý deň, veselé ráno, úžasné ráno. Ja vás zdravím, volám sa Katarína Rybiška a v tomto čase vám hovorím najčastejšie o presných doznakoch. Padol mi košík. Počkaj, ja zastavím, lebo som ešte len vyšla von. V podstate som nezačala vysielať hneď, ale až keď som vycúvala, lebo naozaj to pípa. Elenka, už ťa vidím, počkaj, lebo toto mi vypadlo, jak som to chytila do ruky. Babi, vy, ktoré už ste prihlásené do kurzu, pozrite sa na to, už som pre vás pripravila, už je tam aj dieročka v strede. Takže budeme opletať takéto kruhové dno. Potom oválne som zabudla včera v sklade, ale tiež ho, treba zajtra vám ho ukážem. Elenka, tebe môžem ešte zakývať, keďže stojím. No a kurz bude 16:17, 18:00 a po 2 hodiny večer a potom 23:24, 23:25 a 2 hodiny vám tam pridám navyše. Čo, počkaj. Dobrý deň, prajem. Ďakujem, Elenka, ďakujem. Takže zatiaľ o tomto kurze, čo sa týka informácií o kurze nado mnou, keď si na Facebooku, máš nado mnou komplet celú stránku, keď si na ňu klikneš, tak si môžeš komplet všetko prečítať. A ak si začala pliesť košiky z pedigu a chceš sa naučiť vrchnáky, že teda pleteš do pevného dna a vieš upliesť takýto obyčajný klasický košiček. A robila si vrchnák, lebo ja keď som na trhoch, keď som na trhoch, tak ľudia prídu a najčastejšie sa pýtajú, že a košík s uchom, ako sa robí, alebo či viem aj košík s uchom urobiť. A takisto ešte hovoria, že a vrchnáky. No a vrchnáky, aj keď upletieš vrchnák na košík, tak buď nepasuje, buď ti nesedí, alebo ti padá, alebo je väčší, alebo je menší. A keď už si toto zažila, tak vieš, o čom hovorím. Ja som to zažila tiež, takže tiež viem, o čom hovorím a prečo o tom hovorím. A plus aj ste vyplňali anketu a aj keď ten kurz bol v januári a dievčatá pridávali nádherné košiky, nádherne upletené košiky, kde im sedia vrchnáky a naozaj aj píšu potom, že je to iný pocit, keď už vieš ako, keď vieš podľa toho návodu, ako máš pokračovať a proste nestrácaš čas, keď vyhľadávaš niekde nejaké informácie, ktoré nevieš ani, či ich nájdeš, alebo nevieš, či tá informácia, ktorú hľadáš, ktorú práve potrebuješ na tom internete, tú odpoveď dostaneš. To ako nevieme. Preto som urobila ten kurz, a teda kurz číslo 1, ako vidíte, dievčatá uplietli nádherné košiky, nádherné vrchnáky, robím kvôli tomu tie frézované vrchnáky a v podstate dosť často som vydala aj v iných stránkach na Facebooku, že na čo sú tie frézované dna, keď odtiaľ by mohlo niečo vypadávať, alebo keď, dajme tomu, že tam odkladaš chlebík a není to vidieť to dno trebárs a môžu vypadávať omrvinky, a keď tam dáš servítku, tak v podstate ti potom není vidieť to frezované dno, tak na čo je to frezované dno? Tak ja som sa vždycky na tom bavila, alebo som im odpovedala, že tak urob z toho vrchnák. A odpoveď bola, nevím jak. Nevím jak, alebo no jo, no, ale ako to urobiť? Takže kruhový košík, oválny košík, hranatý košík, ja vyrežem tie dna. Do nedele trvá ešte výhodná ponuka, ktorú máš nado mnou. Dievčatá, ktoré včera prišli do kurzu, tak vás vítam, sa teším, lebo fakt si to užijeme. A mám nádherné servítky a rozmýšľam minulý kurz, keď som robila minulý kurz, tak som každej dievčine poslala
darček, bol to prvý kurz, predpredaj a poslala som im tie vrchnaky namalované, som ich natrela, namalovala, každá si vybrala vo predskupine farbu a natrela som im podľa tej farby tie vrchnaky a každá tá, ktorá mala ten kurz kúpený, dostala aj s tým základným balíčkom tento darček. Nejako prekvapenie. A ja teraz, keď som zbadala, čo mne prišlo, tak vy, ktorí ste boli možno medzi prvou desiatkou, uvidím, koľko, jak to bude. Čekajte, musím pridať, toto stíham. Ale ja som včera som objednávala tie knopky na základe jednej jedinej z vás, ktorá napísala tam, ktoré tie vrchnačiky chce. Takže ja som podľa tých prvých vrchnakov sadla, objednala som z každého, neviem, či 20 kusov, takže nejakých 60 kusov tých uchytiek na tie vrchnaky prídu. Ostatné sa budete musieť prispôsobiť, už je to objednané, lebo ja nemôžem dlho čakať, ja budem musieť pondelok, útorok začať posielať všetky objednávky, ktoré ste urobili vy, ktoré už máte zakúpený kurz. A už keď sa blížime k 20-ke v kurze, tak ja neviem, ja nemôžem čakať, že to nestihnem poslať. A neviem, ako dlho oni dodávajú. Ale akože to je v pohode, to je v poriadku. Čo je to zariadené, ale ja keď som zbadala včera volačo, ja to nepoviem, ale vy, ktoré ste v kurze, ja to urobím, ja vám nachystám takisto darček ako tým predtým a uvidím, či to obmedzím, asi to obmedzím na prvú desiatku, na prvé tie najrychlejšie, ktoré to stihli v tom, alebo to obmedzím na tú narodeninovú akciu a plus dievčatá, ktoré si objednali kurz druhýkrát za tú zvýhodnenú predpredajovú ponuku, lebo si to zaslúžia. A lebo úplne mi srdce podskočilo, keď som to zbadala a keď to zbadáte aj vy, tak ako si poviete, že dovi do p***. Takže, chceš sa naučiť pliesť vrchnak na košik z pedigu, chceš vedieť, ako sa to robí, chceš vedieť, nevieš teraz, akú uzavierku urobiť, aby ti napasoval vrchnák. Nevieš, ako opliesť ten vrchnák, aby si ho napasovala na ten košik. Tak nado mnou, keď si na Facebooku, nado mnou hore máš link. Klikni, prečítaj si o tom všetkom. Tam máš komplet rozpísané, aké uzavierky sa budeš učiť. Aké košiky, aké tvary sa naučíš upliesť, na aké košiky, na aké tvary sa naučíš upliesť vrchnaky a ako to bude prebiehať, termíny sú tam, no a plus, čo ti poviem, online kurz, dostávaš sa k nemu kedykoľvek, takže aj keď si ho teraz zakúpiš vo výhodnej ponuke, ale nebudeš môcť na ňom byť, tak potom následne sa na ňo dostaneš kedykoľvek, pretože skupinu vo Facebooku budeš mať otvorenú už stále. Každý, kto si ten kurz uhradil už, tak mu prišli prihlasovacie údaje do tej Facebookovej skupiny a už tam máte 4 videá, kde si viete upraviť dekupážou svoje vrchnaky alebo svoje dna vopred. Dekupážou Dobre, ešte. No a takže vy už môžete piesť, aspoň, aj keby ste neplietli tie vrchnaky, že čakáte na kurz, ale už podľa tej dekupáže si viete poupravovať košičky. A ja teraz v skupine Pediga kurzy s rybiškou, keď vidím tie košiky, čo pridávajú baby, ktoré prišli teraz v januári, prišli do skupiny a začali pliesť košiky, tak ja odpadávam. Ja som začala robiť, ja vás normálne na drzovku prinscreenujem a zdieľam do rybišky a dávam tam tak, jak je pedik na kolesách, toto, že teda ideme na aute a vysielam, tak takisto dávam, takto pletú moje žiačky a tam pridávam vaše košiky, ako pletiete a ste začali teraz v januári. Mne srdce skáče radosťou, pretože
tie košiky sú fakt, ja som tak plietla možno po 7, 8 rokoch, keď som si začala uvedomovať veľa vecí, že aha, toto môžem urobiť inak. A vy, ktoré už idete podľa návodu a počúvate, čo vám tam hovorím v tých návodoch, tak pletiete jak pán. A ja fakt sa teším, fakt som spokojená, šťastná a dáva mi to tú obrovskú spätnú väzbu, že to má zmysel. Že má zmysel, keď robím tie videá, keď vám tam vysvetlím všetko, čo potrebujete pri tom pletení vedieť, aby ste sa to krok za krokom učili a zdokonalili. Je veľká sranda to, že vy, ktoré ste vošli do kurzu na základe toho môjho videa, kde mám tú červenú mikinu, kde vám ukazujem košiky, že chceš sa to naučiť, tak poď do kurzu zdarma a ja tam pridám to video. A stáva sa, že dievčatá, niektoré to idú na mobile to robiť a tam na mobile si nevie stiahnuť kartu alebo nevie potvrdiť to GDPR a napíše tam príspevok, že to nejde. A teraz sa tam, a ja tam odpoviem, že ide, alebo urob to takto a ona tam potom napíše, aha, už mi to ide, ale to už není vidieť, lebo každý si to musí rozkliknúť. A je zaujímavé, že tam pribudlo pár príspevkov, kde tie baby napíšu, že to nejde, nefunguje, nedá sa. A potom tam pribúdajú príspevky, pribudli tam asi jeden alebo dva príspevky, kde dievčina napísala, no, ako vidím, že im to nejde, tak ja sa neprihlásim. Tak ako, dobre, ako jasné, keď môj názor prelomí názor niekoho druhého a ja si neviem ustať svoje, že ja by som to aj chcela vedieť, ale nakoľko skúsenosť iných je zlá, tých pár dievčat, a nechcem vidieť tých skúsenosť tých ďalších 100, dve ma prelomí a 100 nechcem vidieť, tak áno, môže to tak byť, nech sa páči. Ja tam napíšem, že takto sa to dá, alebo im napíšem, nech si to otvoria na počítači, nech to v e-maili otvorí, nech si v e-maili nájde. Ja už som tam dala stránku, v ktorej máš predmet e-mailu, ktorý príde. A keď si ten predmet e-mailu skopíruješ a dáš ho do vyhľadávača v e-maili, tak ti ten e-mail nájde aj v spame, aj mame, aj pame, aj neviem kde, aj v akomkoľvek priečinku. A podľa toho môžeš pokračovať ďalej. Ak veľmi chceš, lebo zatiaľ ten, kto veľmi chcel, tak sa do kurzu dostal. Každý sa do kurzu dostal, kto chcel. A aj vidíme tie výsledky. Takže, dievčatá, ktoré naozaj chcete, nepozerajte na to, že niekto druhý, kto nechce, alebo je v negatívnej nálade, alebo je nenaladený, alebo proste hľada chyby. Lebo sme tak boli učení. Pretože keď v škole vyrátaš 10 príkladov a jeden je dobrý, tak sa budú, tak ti ukážu na ten jeden. Tento máš zlý. Tento jeden máš zlý. 9 dobrých nevidia. A takto fungujeme. A kto si toto neuvedomí, tak pôjde potom buď dlhšovo klukov, lebo možno áno, má strach, že pozerá viacej mailov, viacej vecí okolo toho, že a jak to má a bojí sa na to kliknúť. Ale áno, každý to máme podľa seba. A ja, keď vnímam v mojej skupine Pediga kurzy s rybiškou dievčatá, ktoré vstúpili do kurzu zdarma, uplietli prvý košík, jak teraz Nela Čopiková dala košiček s olivovou zelenou, nádherný, a nepýtala sa ma vopred, že aký pedik si mám kúpiť, lebo som si kúpila XY milimetrový a zhrozila som sa, keď mi to prišlo. A teraz ja odpíšem dotyčnej osobe, ktorá sa ma pýta, aký pedik si mám kúpiť. Choď do kurzu, vstup tam, klikni, prihlás sa. Všetko tam máš, len to poslúchaj, čo ti tam hovorím. Ja som to pripravila a zistila som po prvých pár dievčatách, ktoré mi priamo v kurze dávali otázky, že čo ešte im chýba. A podľa toho som natočila videá a podľa toho tie dievčatá, keď idú, tak to všetko funguje. Všetko to hrá. A to osôbke odpíšem, že tu máš link na môj e-shop, tu máš balíčky a ešte sa chce opýtať, ja už nemám čas odpovedať, nebudem odpovedať. Tam je všetko. Kto chce, klikni,
chod do kurzu zdarma. Chod do kurzu zdarma, normálne si klikni a nemáš... Dobre, no, lebo začal predo mnou predbiehať kamión. Som mu klikla vyššie, lebo on keď sa nerozbehne, tak on má problém. Mi zablikal, poďakoval. No, takže kto chce, cestu si nájde. Neviem byť lektorom všetkým. Takisto nechodí celé Slovensko jednému jedinému doktorovi. Takisto neviem naučiť pliesť košiky z pedigúru ľuďom, ktorí ma buď nenájdu, alebo aj ma nájdu, ale pozerajú na tie negatívne informácie a zariadujú sa podľa nich. Áno, nech sa páči, maj to tak. Ja to mám inak. A moje dievčatá v kurze Pedika kurzy z Rybiškova, alebo teda v mojich online kurzoch, alebo v mojich videoknihách, to majú úplne inak. A ja zdieľam vaše výsledky. A ja zdieľam vaše výsledky. A ja keď to vidím každý raz, ja to musím urobiť, ja to musím vyzdieľať do tej Rybišky, že takto pletú moje žiačky. Lebo to je najväčšia informácia ako... Ja viem, že robím dobré kurzy, ale keď to povieš ty, že robím dobré kurzy, tak to je pre tých druhých tá väčšiu vypovednú hodnotu. Počkaj, ty blikáš a kam blikáš, ak teraz? Aha. Je tu odstavený. Dobre. To odbiehame kamióny a ideme ďalej. Spätné zrkadielka, všetko v porádku, vrchle v rádku. Za mnou v porádku, predo mnou v porádku, všetko, okej, ideme ďalej. No, takže, jak tam? A keď ja aj napíšem, že odpíšem, tak už mi neodpovie. Tak niekedy neviem naozaj byť doktorom pre všetkých, čo sa košíkov týka, ale vy, ktoré ste chceli a vy, ktoré sa to chcete naučiť a vy, ktoré vidíte tie výsledky tých kurzov, a tých iných dievčat, tak to je pre mňa bomba. A ešte navyše, pre mňa je pre mňa veľká odmena tá referencia, ktorú napíšeš ty, že napíšeš, že tento košík som uplietla na základe a označíš ma v príspevku. A to je pre mňa fantázia. Ja za to ďakujem úplne, sa rochním a teším. Ale keď pod ten príspevok na tvoju stenu napíše niekto, že Martinka, alebo Evička, alebo Zuzka, alebo ja neviem, kto všetko, čo pletíte podľa mojich návodov, Ivetka, a ich pochvália ich ľudia z ich okolia a napíšu im, že nauč to aj mňa, tak to je pre mňa nadreferencia, keď moju žiačku, ktorá začala možno v septembri, októbri, v januári alebo minulý mesiac, osloví niekto z jej okolia a napíše tam, nauč to aj mňa, tak to je pre mňa úplne dovidopo. A ja naozaj, ja už začínam predstavovať veľkú obrovskú halu a začnite si to predstavovať aj vy, ako máme fyzický kurz, ako sme tam, ako je nás tam 50 možno, ja neviem, to bude možno obmedzené miesto, aby sme mali každé miesto na ruky, na to, keď švíhame tým pedigom, aby sme po pravej ruke nemali nikoho, pretože mne, keď som ešte plietla doma a robila kurzy doma, v obývačke sedeli babi na sedačke vedľa seba a priplietli si jedna druhej prúty do svojich košikov. A to sa stalo nie jedenkrát. Takže my budeme musieť si vyrátať miesto, že jak machnúť rukou a čo. A my urobíme do Guinnessovej knihy rekordov upletené košiky naživo v hale XY počet ľudí, aby sme sa zapísali niekam s týmito košikmi a s týmto, že je úžasné chodiť alebo robiť veci tak, že si predstavím, že vlastnoručne upletený košik do vlastnej kuchyne, do každej kuchyne. Že keď budeš chcieť si upliesť košík na pečivo, na rožky, tak len šahneš do krabice, kde máš odložený pedig a zatočíš a máš. Alebo ti zavolá kamarátka, že príde na návštevu po veľa rokoch a ty zase otvoríš tú krabicu, nahodíš prúty a upletieš jej malé kolečko nejaké krásne.
a dáš jej to ako darček. Alebo ti zavolá niekto, že potrebujú, ja neviem, bude koniec roka a budú vianočné balíčky sa robiť, mikulásky balíčky a budú vedieť v práci u teba, že pletieš košiky a oslovia ťa a povedia ti, urob nám cenovú ponuku a uplet nám XY košikov pre všetkých našich zamestnancov a my im do nich vložíme nejakú tú čokoládku a nejakú tú drobotinku, prkotinku. A to sú ľudia, ja som toto netušila na začiatku tejto cesty, že čo všetko sa dá, jak sa dá z jedného bodu urobiť 5 paličiek a z každej tej jednej paličky ďalších 5 paličiek a z každej, že to tak nádherne narastá, aké možnosti my máme, keď vieme tvoriť. A to vôbec nehovorím o tej duševnej pohode. To viete vy všetky samé, keď pletiete, ako sa cítite. Napíšte mi dole, baby, ktoré pletiete košiky a teraz sledujete toto video a môžete aj napísať. Napíšte mi dole do komentárov, ako sa cítiš, keď pletieš košík. Ako sa cítiš, keď ideš domov trebar z tej práce, ideš v tom aute, autobuse, vlaku, alebo ideš domov, cestuješ a chceš pliesť, že ako sa cítiš, ako to vnímaš, že tak sa teším a keď si sadneš a keď zoberieš tie pruty do ruky a začneš pliesť, napíš, jak sa cítiš, lebo to je nevypovedateľná vec. To sa nedá nikdy opísať. To je vždycky ako super bomba, pocit parádny. Tak, čo ešte dodať? Vrátim sa k tomu, čo som hovorila na začiatku. Vy, čo ste prišli neskôr k tomuto videu, volám sa Katarína Amita Holubová. Viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Rybiška preto, lebo som februárová a je to znamenie ryby, som tvorivá. A aj keď som vyučená krajčírka, tak som sa dala na pletenie košičkov a oslovil ma presne taký istý košík, aký teraz dala do skupiny, ona není, tuším ja aj v skupine Pedig a kurzy s Rybiškou, ale je v skupine Pedigov škôlka. Tak Norika Vlašičová tam dala košiček z toho prvého kurzu, s tými oblúčikmi a mňa presne takýto košiček oslovil na začiatku pred tými v tom 2007-2008. Ja som teraz pozerala moje staré fotky a ja tam mám fotky z kurzu, ešte z mojho prvého kurzu, ešte aj to, čo som hovorila, že sedíme pri obede a jeme tam, takže len sú veľmi malé tie fotky, sú len 300 pixelové. Ale ja ich popridávam do skupiny, aby ste videli, jak som začínala. A mám tam aj ten kútik, jak som v tom kútiku vrtala s vrtačkou tie dna. Ja to všetko ukážem, lebo to je nádherná cesta a veľmi ma teší táto komunita, ktorú spolu tvoríme, ktorú som ja začala, ale spolu ju tvoríme, že ste v nej aj vy a pridávate svoje obrázky a že potom, keď dokurzujeme, tak aj ak teraz bude ten kurz Presný vrchnák ako Lúsk 2 a ste tam ďalšie znovu prihlásené baby z jednotky, tak ako to je úplne pre mňa veľká, veľká odmena a odpoveď, že kurz je výborný, tak pre vás som pripravila, už toto je jedno kruhové, ale ja urobím aj úplne iné budú tie vrchnáky, ako boli v prvom kurze, takže vy, ktoré idete do tohoto kurzu znovu, tak budete mať iné tie vrchnáky. Takže nebudeš mať 3 rovnaké a ďalšie 3 rovnaké vrchnáky, ale budeš mať 6 vrchnákov. Budeš mať a budeš štvorec, minule bol obdĺžník, teraz dám štvorec, takže bude kruh, ovál a štvorec. A predtým bol kruh, ovál taký úzky, teraz dám širší, 17x24 dám ovál a bude štvorec. Takže vždy niečo nové, nikdy sa tie kurzy nedajú opakovať, to sa nedá. Ani keby sme fyzicky na ten istý kurz chodili stále, že by som, dajme tomu, mala každý piatok, že by nebol lockdown, že by boli ako všetky tieto veci otvorené, tak nikdy sa nedá ten kurz opakovať, nikdy. To, vždy je to nové, vždy je to iné. No a do nedele máš ešte cenu, ktorá je nado mnou. Devčatá pribúdajú, teším sa tomu veľmi.
a naučím ťa vrchnák ako lehkú uzavierku. Tam na tej stránke máš rozpísané, aké uzavierky sa naučíš. Aké uzavierky si tam zopakujeme. A už aj devčatá mi písali, že už to dostávajú do oka. Lebo keď to dostaneš do oka, tak presne budeš vedieť, čo máš robiť. Aj keď by si odišla od toho košíka a vrátiš sa, tak vieš presne, kde si, vieš, čo máš, ako máš pokračovať. A o tom to je, aby si sa to naučila. A aby si sa to naučila, tak ja tam hovorím všetky tie finty, na ktoré máš dávať pozor, čo si máš pozrieť, ktorý je toto prúd. A rozpletiem to a ukážem ti to naspäť. A ukážem to aj trikrát. Aj tam, aj naspäť, tam, aj naspäť. Však vy, baby, ktoré ste boli na kurzoch, tak viete, že jak to funguje, jak to robím. Takže je to pre mňa. A fakt mi tie možnosti a tá variabilita tohoto úžasného tvorenia strieľa z hlavy, že si zapisujem, čo všetko budem chystať. A už chcem chystať šénové kurzy a paskové kurzy a kde je drážka. Však to som plietla už pred, ja neviem, koľka tými rokmi, tiež budem musieť nájsť ten košík, keď som robila misu. Presne takúto, ako Pavlinka teraz pridala do skupiny Pedika kože s rybiškou, presne z boku, že je páska do bočného okraja dna. Tak, babi, teším sa na každý jeden váš košík po každom kurze alebo aj po tomto kurze zdarma, že upletiete. A vy všetky, ktoré idete do pedigovej škôlky potom následne, len vám chcem povedať, včera mi prišiel e-mail, ktorý bol z najlacnejšej ponuky, že áno, teší mne to, jednou chci školku, jednou sa ozvu. Ako áno? A teraz mi povedzte, či mám tomu človeku napísať naspäť e-mail, keď má tam tú pedigovú škôlku za najmenšiu možnú cenu, ktorú má len ako možnosť získať len ako absolvent pedigovej, teda tohoto kurzu zdarma. A keď už prešvihne tú časomieru, tak už tam to ide za 127 eur. A ona to má za 69. Tak ako mám to napísať, že dobre, ale teraz si to objednaj za akciu, alebo mám toho človeka nechať, lebo je dospelý, veľký, vie, čo robí, vie, kedy to chce, vie, kedy to potrebuje. Tak niekedy neviem reagovať, niekedy neviem, čo mám, jak to mám urobiť, aby to bolo OK. Aby som tým ľuďom vysvetlila, že nech neprešvihnú túto vec, lebo prešvihneš, nemáš. A takisto je to aj s týmto kurzom, takže Katarína Rybiška, Pedik na kolesách, www.rybisosk.sk je e-shop. Posielam teraz asi z 1. februára, je to tak, ale sa teším, že čakáte. A vy všetky, ktorí ste si urobili objednávku na klasický tovar a prihodili ste si tam presný vrchnák ako lúsk, tak už tam budete musieť počkať na ten tovar, plus vám tam prišupnem už tento balíček, kde bude oval, kruh s novými vzormi a bude tam štvorec s novým vzorom. Počkám na tie dzindziky a až potom vám to pošlem, lebo bolo by zbytočné doposielať len tieto prkotinky za poštovné. No, takže naučíme sa pliesť košík s vrchnákom, napasujeme si svoje vrchnáky na hranatý, oválny, kruhový košík a je piatok. Majte nádherný víkend, vy čo budete tvoriť, teším sa na košičky v skupine Pedika kurzy s rybiškou. Ak ešte nie si v tejto skupine Pedika kurzy s rybiškou, prihlás sa tam, aj keby si neplietla košiky a potrebuješ si sa naladiť na príjemnú náladu, tak ti poradím, nalad si Rádio Piešťany, tam je len hudba. Nebudeš počúvať žiadne informácie, z ktorých by si sa možno rozčulovala. Prihlás sa k nám do skupiny Pedika kurzy s rybiškou. Sú tam nádherné veci. Moje dievčatá, ktoré pletú či s mojim kurzom, či bez mojho kurzu, pletú nádherné košiky. No a ty, čo sa chceš naučiť vrchnáky, na Facebooku nado mnou máš link, na YouTube podo mnou máš link v komentári. Prihlás sa a ja sa na teba už teším. Majte krásny deň, krásny víkend a
pri tvorení budete mať aj krásnu náladu. Do pletenia!